Detox na Európe 2. Sú medzi nami. Veterí sú. Už je to isté, našli sme ich dokonca aj u nás v playliste, ako vážne sa bojíme. Každý deň sa vtierajú do našich sluchovodov, každý deň ich musíme počúvať, všetko ovládajú, je to hrozné. Unášajú nás, po nociach nás unášajú, sú v prehrávačoch, sú na CD-čkách, sú v televízore, všade sú. A preto sme si zavolali odborníka na slovo vzatého, pána ufológa Milana, ktorý vám povie, prezradí, ako sa tomuto všetkému vyvarovať. Jedzte cibulu, pravda je tam niekde vonku, nemusíte sa báť. Si za mnou vási znak, čo? No a ja si znak. A zavedú vám análnu sondu do prdele. Poďme ho do mňa, patríte.